Ahojte! Dnes, ako vidíte, som tu s menšou posilou, s mojou sestrou Peťkou a dnes si vyskúšame tento prístroj na liečbu a predchádzanie akné. Jedná sa konkrétne o plazmový prístroj a o tomto prístroji som počula už pred pár rokmi, ale tieto prístroje, keď ste ich niekedy videli na internete, sú dosť drahé a tu na Slovensku sa dajú kúpiť od 150 eur vyššie. Takže nikdy som žiaden takýto prístroj ani neskúšala, pretože sú dosť drahé. Ako každá nová vec, ktorá vyjde, tak samozrejme, že je veľký boom a proste to trošku prepisknú s tou cenou. Ale povedala som si, že raz potom nájdem niekde lacnejší prístroj a našla som na stránke Joom práve tento prístroj. Mm. Je to značky Kinsey Beauty. Mm. Nepočula som o nej, ale tento stál niečo vyše 50 eur, čo je oproti iným prístrojom o dosť lacnejšie. Takže sa poďme na ňo pozrieť. Čiže keď som ho objednala, prišla táto krabička. Vo vnútri, keď to otvoríte, tak máte klasický návod, ktorý je, predpokladám, že v čínštine, asi to je čínština, predpokladám, a potom samozrejme aj angličtina, takže samozrejme predtým, ako sa to bude používať, treba si prečítať návod. A potom tu máte samotné telo prístroju, stojan a potom nabíjací kábel, takže je tam všetko, čo človek potrebuje. No a keďže ja, odkedy som tento prístroj objednala, som mala iba jednu malú výraštičku za posledné 2 mesiace, tak som povedala, že tento prístroj dám sestre. Dnes si ukážeme, ako sa používa, uvidíte to aj vy, uvidí to aj ona a najbližšie mesiace to bude ona testovať, pretože ona tým, že je v puberte, tak to akné je tam dosť výraznejšie, čiže ja to neviem nejak otestovať, takže budem dúfať, že to poctivo otestuješ. A keď ti to pomôže s akné, tak to bude super a potom o pár mesiacov sa opäť stretneme a ty potom zrecenzuješ, ako sa ti to používalo, či sa ti to páčilo, či nie a či si myslíš, že ti to trošku pomohlo s tým akné alebo nie. Čiže samozrejme nie je to čarovný prútik a teraz, keď to budeš používať, neznamená, že teraz asi nikde budeš mať akné, ale nemalo by sa možno tvoriť toľko akné, malo by teoreticky sa rýchlejšie zahojiť a teoreticky by sa nemalo robiť potom takéto tmavé škvrny po akné a aj tie, čo máš, by to malo jemne vybieliť ich. Čiže aspoň takto. Samozrejme, tento prístroj robí aj iné veci. Ale poďme si najprv povedať, čo je to vlastne plazmový prístroj a na čo sa používa. V lekárskej praxi sa plazma používa už viac ako 10 rokov a plazma je v podstate štvrté skupenstvo hmoty, v ktorom sa elektróny oddeľujú od atómov za vzniku ionizovaného plynu. Plazmové toky stimulujú v tkanive tvorbu nového kolagénu, elastinových vlákien, redukujú akné, minimalizujú pory, zlepšujú stav pokožky, ktorá je poškodená slnkom, taktiež majú liftingový efekt a vyrovnávajú jemné vrásky a kožný povrch. Molekuly plazmy taktiež účinne ničia baktérie a ďalšie škodlivé organizmy, ktoré spôsobujú akné a iné kožné ochorenia. A plazma taktiež aj urýchľuje regeneráciu pokožky až o 50%. Prístroj sa zapína stlačením, dlhé stlačenie a potom začne svietiť na zeleno. Ono, to človek aj počuje, že niečo tam deje. A tento prístroj vlastne sa prikladá na pokožku a ono potom, ja som to síce použila raz, ja som to raz vyskúšala a cítiť také teplo a vidno tú plazmu, ako prechádza tu, možno to uvidíš. Ja som to aj nakrútila do prestrihu. Či vidíš také modré? Vidím. A potom cítiť teplo na pokožke. Čiže určite nikdy nerobí tak, že si dlho na jednom mieste. Treba jemnými, krúžlivými pohybmi prechádzať po pleti. A tento prístroj nastavený na 5 minút, on sa potom automaticky vypne. Čiže buď môžeš mať jednu kúru, alebo môžu byť maximálne dve kúry. Čiže 10 minút maximálne to môžeš používať. Čiže buď sa rozhodneš použiť to 5 minút alebo 10 minút a malo by si to používať 2-krát až 4-krát týždenne. Po použití potom na tejto ploche môže byť vidno takú masnotu, lebo ono to keby taktiež aj zmierňuje tú masnotu. Trošku ja osobne som videla, že tie pory som mala keby menšie. To fakt?
Normálne som tomu neverila, ale naozaj opticky sa mi zdalo, že tie poriky boli menšie a akoby som mala taký jemný Photoshop na tvári, ja to neviem opopísať, ale bola som akože mierne šokovaná, ale mala som iba tu na jednu malú výrážku a neviem naozaj posúdiť, či mi to pomohlo alebo nie po jednom použití, lebo používala som potom aj tie také na spanie tie hydrokoloidné náplasti. Takže, ale nemám žiadnu jazvičku. Takže bolo to zaujímavé. Čiže po použití tu môže byť trošku masnota, čiže stále po použití treba utrieť a vyčistiť s nejakým produktom na báze alkoholu. To potom si ukážeme, keď to vyskúšaš. A čo je dôležité je, pred použitím tohto prístroja si ísť umyť tvár. Máš urobenú ešte skincare dneska? Výborné. Čiže pôjdeš si umyť tvár. Tvár musí byť poriadne vysušená, pretože tento prístroj sa používa na suchú tvár. Je to úplne iné ako pri microcurrent, alebo pri radiofrekvencii, alebo pri čistiacej špachty. Tam musí byť pokožka navlhčená, pri tomto musí byť suchá. A nepoužívate predtým žiadnu skincare, nič, čiže umytá tvár, vysušená, potom sa používa tento prístroj a až potom ide všetká skincare. Čiže takto, čiže myslím, že sme povedali asi všetko o prístroji. Ešte poviem, čo by sa z nimi nemalo robiť. Nemá sa používať na, samozrejme, na oči. Vôbec oči nie. Čiže iba čisto na tvár. Taktiež sa tam píše, že treba odstrániť kovové predmety, či kmeň to piercing, brade, v nose alebo v tomto, tak buď na to miesto nechodiť, alebo ísť okolo. Náušnice by nemali vadiť, pretože na ucho s tým človek nejde. Ale keď s tým chcete ísť aj na ucho, tak potom si treba odstrániť náušnice. Taktiež táto oblasť, odkiaľ vychádza táto plazma, je keramická. Čiže ak by náhodou to niekomu spadlo a je to poškodené, že by to bolo puknuté, prasknuté, nepoužívať to samozrejme hociaký elektronický prístroj, pokiaľ je pokazený alebo nejak narušený, tak samozrejme nepoužíva sa ani toto. Čiže treba dať pozor, aby táto plocha nebola puknutá, keď to náhodou spadne, lebo je to keramické, nie je to plastové. Čiže na toto bacha. Takže zdá sa mi, že som povedala asi všetky také tie základné info, ktoré možno nikoho nezaujímajú, ale sú dôležité, ale všetko je to aj v tomto samotnom návode. Čiže môžeš si ísť umyť tvár, donesiem ti zrkadielko a ty si budeš sama prechádzať, uvidíš, aký to je pocit. Ešte som zabudla povedať jednu vec. Keď sa to používa, cítiť taký metalický divný puch. Neboj sa toho. Dobre, takže v podstate si to mám dať na pokožku a to automaticky bude robiť to, čo má robiť. Ale nie je to nič strašné, len smrdí. No a potom najmä sa sústrediť na tú oblasť, ktorá je najviac zaujímavá v úvodzovkách pre ten prístroj. OK, takže kúra dorobená, automaticky sa to vyplo a teraz sa môžeš pozrieť na tento poruch, uvidíš, že je trošku špinavý. Stačí iba zobrať nejakú servitku alebo vatový tampón, nastriekať to tam. Alkohol to odmastí. A utrieť túto plochu, pretože pred použitím to musí byť čisté, nemôže tam byť humus. No, aký máš pocit z prvého použitia prístroju? Pocit, no, bolo to veľmi zaujímavé, jak ti to, neviem, také divné to bolo, lebo ja nepoužívam nejaké prístroje, takže dúfam, že mi to nejak pomôže s akné, keď to budem používať tie ďalšie mesiace. A nebolo to hrozné? Nie. Nebolelo to? Hej. Bolo to jedine, jak si hovorila, tu má, keby si vytlačené akné, tak tam to bolo možno, že veľmi horúce. No ono by si to nemohlo používať, keď nemá čo nejakú veľkú ranu alebo tak, čiže netreba si predtým vytláčať akné určite, ale takto. No a ten puch. No, dá sa to, nie je to až také hrozné. Zvyknem si na to určite, takže. No čiže ona teraz to bude testovať pár mesiacov a potom sa opäť stretneme. Takže toto ti slavnostne odozdávam. Ďakujem. No a potom sa stretneme niekedy, čiže toto video, aj keď nakrúcame teraz v auguste, vy sa to asi pozeráte, neviem kedy, uvidíme. A my sa môžeme prehúpnúť do druhej polovičky videa. U vás prešla asi jedna sekunda, u nás prešlo pár mesiacov. Pamätáš si, kedy sme to nakrúcali? V auguste.
keď sa nemýlim. Teraz je 29. októbra. 28. 28? Mhm. Dobre, dnes je 28. októbra. Mhm. A Peťka používal tento prístroj vyše 2 mesiacov. Áno. Tak povedz svoju recenziu, no. Moja recenzia, no... Mohla by si začať, že ako často si to používala do týždňa? No, používala som to 3-krát do týždňa, jak si mi hovorila, to je maximum. Aby čo najviac mi to pomohlo, mm-hmm. Nechcela som to používať 2-krát. No, neviem veľmi, či mi to pomohlo. Máš pocit, keď si to používala, no, zdá sa ti, že by si ti robilo menej akné? To veľmi neviem, bo ja si v kuse bábrem do tváre, v kuse si tam niečo robím, takže ja ani nesledujem, či tam mám viac akné, či mám menej. Keby som si nebábrala do tváre, možno by som mala aj menej. Takže... Ale keby si postrehla, že máš toho menej, tak by si to asi videla. Mm-hmm. Dobre, ďalej, keď sa ti už urobilo nejaké akné, tak zdá sa ti, že keď si používala ten prístroj, že by sa to skôr možno zahojilo? Áno, keď tak, tak možno aj hej. Lebo keď som to používala, povedzme, že som si akože vytlačila nejaké akné, mm-hmm. a potom som používala ten prístroj, tak na ďalší deň to už bolo trošku zahojené viac, aby to normálne bolo, takže mám pocit, že to aj troši linku rýchlejšie sa zahojilo, ako normálne. Čiže takto, čiže ten prístroj asi, no a že skús povedať, že tvoj celkový dojem, či si myslíš, že či to niečo robí, alebo... Nerobí. Či máš pocit, že to chceš používať, alebo nechceš to používať? No podľa mňa by som to asi ďalej používala, aby som zistila, že náhodou, keď mi to naozaj pomôže, tak akože to je jasné, že budem používať ďalej, ale by som sa mala naučiť sa veľmi nevytlačiť nejaké akné a potom podľa mňa by to mohlo aj pomôcť. A keď už po nejakom čase, možno pol roka alebo viac, zistím, že to naozaj nič veľmi nerobí, tak... No môže byť, hej, že ten, možno, že tie 2 mesiace sú ešte možno málo, lebo aj napríklad, keď som chodila na kožné a dali mi nejaké tie mastičky, napríklad ja som až po pol roku videla veľmi veľký rozdiel, takže je možné, že takýto prístroj tiež chce trošku viac času, takže kľudne to testuj ešte ďalej, máš to doma, nemáme to teraz tu, ale ona to má doma, že testuj to a uvidíš možno o pol roka urobíme nejaký update a povie si, že áno, naozaj teraz, že vidíš niečo a keď sa neozveme, tak je to stále také isté. Áno. Také isté, takže ozaj niektoré veci chcú čas a to akné je vec, ktorá sa chce čas. Hej. Chce čas, nie je to tak, že uskneme a presne hotovo. Tak. Ale taktiež je to aj vec, ktorá napríklad v tvojom veku teraz je puberte, takže je to hormonálne a teda, čiže ono ten prístroj možno... Aj možno aj funguje, ale keďže no veľmi je to... Nedá sa to veľmi ovplyvniť, keďže puberta a hormóny, tak... Toto tiež robí veľa. Ale aspoň keď si všimla, že to skôr zahojí tú výrážku, alebo taktiež si môžeš všímať, že či také tie jazvičky, také čierne škvrny, či ti ostávajú, možno budú svetlejšie, možno nebudú také tmavé, toto taktiež by to malo robiť. Ano, ano. Čiže toto si možno tiež potom všímaj, že... Ano. Či potom akné ostáva nejaká veľmi výrazná jazva? Alebo... Nie, všimla som si, že až tak nie. Tuna som si veľmi urobila niečo. Ale nie je to ani až tak tuna. A som si nemyslím. Bolo tu akože dosť vyťahaných vecí. Takže možno to vieš aj tieto také tmavé škvrny po akné. Čiže aj to je niečo, pretože zbaviť sa potom tých škvrn, to je tiež trošku na dlhšiu. Keď potom budeš mať už menej toho akné, tak potom budeme sa zbavovať takých tých jazvičiek. Uh-huh. Ja ešte mám niektoré tak slabo viditeľné, ale to dlho, to naozaj trvá dlho, pokiaľ sa človek takých tých pigmentových blbostí zbaví na pleti. Uh-huh. Takže prístroj zatiaľ vyzerá aspoň podľa Peťkino testovania, že niečo s tým akné robí. Nie je to samozrejme, že zázrak, nečakajte to, že je to zázrak, ale aspoň podľa jej skúsenosti sa akné skôr zahojí a sú menej viditeľné také jazvičky. Takže pokiaľ možno ste nad tým uvažovali a chcete to vyskúšať, tak určite vyskúšať. Je to síce trošku drahší prístroj. Tento konkrétne stál okolo 50 eur. Kupovala som ho z Joom.
dole budete mať aj link, pokiaľ by ste ho chceli kupovať. Dajú sa tie prístroje kúpiť aj tu na Slovensku, ale videla som ich na Alze alebo takých veciach, ale myslím, že tam som videla od stovky vyššie, neviem, pozrite, je možné, že sa teraz trošku tie ceny pohli niž dole, je to možné sa stále, keď pri nejaká konkurencia a čím viac prístrojov na trhu, tak tým potom to tlačí cenu dole, tak skúste sa pozrieť. Každopádne je to vec, ktorá teoreticky môže pomôcť, pokiaľ máte ten problém s akné a chcete vyskúšať naozaj všetko, tak aj toto je vec, ktorá môže pomôcť, ale naozaj je to vec, ktorá nie je otázkou týždňa, ale dlhodobého a pravidelného používania. A taktiež, samozrejme, s tým je spojené aj nejaká tá skincare. Nemôžeš sa spoľahnúť, že iba budem prístrojček používať, nebudem si umývať tvár, ale treba si dávať pozor na to, samozrejme, že keď aj ty hovoríš, že si do toho... Nemalo by sa to robiť, lebo potom sa to môže zapáliť, ale ja to tiež robím. No. Takže nebudem klamať, že to nerobím. Proste, a ja to robím, pretože mne to proste nedá. Je to proste také, že... Také, že... Musím to spraviť. To je taký nejaký hlas v hlave, že urob to. Áno, presne tak. Takže, áno, robíme to všetci. Takže tak. OK, takže máš nejaké posledné slova? Prístroj, čo si ty myslíš? Odporúčala by si ho, neodporúčala? Dievča tam v tvojom veku? Neviem. Neviem veľmi nič povedať, bo keďže som nezistila veľmi veľa, keďže... Ja som taký človek, že v kuse niečo robím s tvárou, tak veľmi neviem povedať konkrétne, že odporúčam to alebo neodporúčam to, lebo neviem veľmi to povedať presne, ale keď to chcete skúsiť, tak môžete. Možno vám to aj pomôže, takže... No môže byť na niekomu inému, hej. Alebo taktiež môžete dole do komentárov napísať, pokiaľ máte s takým prístrojom skúsenosti, že či vám to pomohlo alebo nie, a ak áno, po akom čase možno pomôžete niekomu. Vyskúšajte. Takže takto. Takže, OK, takže týmto asi ukončíme toto video, ktoré sme natáčali asi 3 mesiace. A dúfam, že sa vám s niečím pomohli. Je to zaujímavý prístroj, je to v podstate celkom nová vec, je teraz na trhu, takže možno bude aj viac recenzií na internete čoskoro. Ale zvážte, to nie je to lacná vec, ale je to vec, ktorá môže s tým akné pomôcť. Takže som radi, že ste boli s nami pri tomto videu a dúfam, že sme vám poradili. Peťka na to obetovala svoju tvár a my sa na vás tešíme pri ďalšom videu. Ahojte! Ahojte.